Podobá sa. Ona to bola aj iná. Len tie naše baby, ja som im zabudol povedať, že majú podprsenka, viete, alebo aj taký trička. To sme nemali na to. Vidia, že sa na to lepšie pozera, tak. Hej, vybrol ako vidíte. Zavri si ústa. Jaj! Správa onej Ivke video. Vieš čo, vymaž hlavu, daj tam Ivkinu hlavu dozadu. Pekne, poď, tak. Aj pekná riť. Aj chrbát pekný. No, všetko je pekne. Aj orať by sa dalo na ňom. To je to lepšie rozprávať, ale... Čo je? Ruky polaté. Ako v Engliši? Čím nie si? Nohou. Sama. Bez vás, počakám. Dal som si zavolala, som to patrí, aby som sa O! Kamer, nohu dávaj! Som vedel, že sa nám odstúpiť.